Vítajte, milí diváci, vítam vás z ďalšieho videa z hry Graveyard Keeper. Budeme pokračovať ďalej v našom výbornom príbehu a tento dnešný diel bude trocha dlhší ako tie predchádzajúce, pretože sa chcem do toho trocha dostať a chcem aj vám darovať troška dlhší diel, v ktorom budeme robiť veci, takže nečakajte až takú dynamiku ako z predchozích dielov, v tomto dieli to budeme robiť všetko tak pomalšie, tak pohodičkovo. Takže poďme sa pozrieť dole, čo to tu všetko máme. Nice! No tak môžeme totiž to nejakým spôsobom odstrániť blokádu. Tento týpek sem stále chodí. Potreboval by sme wooden wedge a wooden plank. OK. Hodne by ma zaujímalo, čo to je za typka, ale my si toto môžeme celé takto akože vyklírovať. Tak. Bez tak potrebujeme troška červených bodíkov a tu ich môžeme získať. Výborne. Čím viacej červených bodíkov, tým lepšie. Ja tu stále chcem povedať v tých videách taký ten vtip, čo sa volá, kedy hovorí o čím viacej niečo, tým viacej niečo, ale bola by to reklama na nemenovanú značku. A je to hodne starý vtip, niektorí ľudia už ani nevedia, že existoval. Tu je tiež niečo. Dobre, získali sme zo pár bodíkov, čo je super. Tento typek sa mi až tak nepáči, to vyzerá ako taký pokazený elf. Pokazený elf. No dobre, poďme hore. No tak vlastne si môžeme tiež dávať nejaké veci pomocou tohto. Môžeme si spraviť trunk, to nie je toto. Čiže áno, dobre. Tu máme v podstate aj nejaké čestičky, do tejto čestky sme niečo šupli. Do tej druhej. Do tejto sme niečo šupli, OK. To si tu môžeme viac menej nechať. Máme žiadne peniaze, to je dosť ako otrasné. Tu máme nejaký obedár, ten by sme si mohli zobrať. Dobre. Troška to tu vyhrabeme. Sme mali 10 bodíkov. Place for stones. No. Ja by som si s vaším dovolením dal technológiu ktorú by sme si dali technológiu? Firewood, stoneworking. Chceme firewood technológiu. Pozri, toto sú 50 červených, to je hodne veľa. Dáme si firewood technológiu a nič tu nestojí, len zelené. Toto sú 200! Normálne, až ma srdce sa mi zarazilo, že to stojí 200. Insekticídy, potrebovali by sme 5 týchto. A mohli by sme mať včielky. To je tu tiež. Čo teológia, nejaké základné gravestony. Kremácia dokonca. A kamenné gravestony. By sme toto, Simple Gravestones, aby sme mohli vylepšiť ten cintoríník troška. Čo tu môžeme stavať? No v podstate nemôžeme stavať ani holý prdík. Dobre, toto môžeme troška tak vyklírovať. Na to potrebuješ technológiu. A jakú na to potrebujem technológiu? Poďme sa pozrieť sem. Musíme tej lepke zohnať pivovinu. Toto by som rád opravil. Chýbajú nám žebíky. To by sme mohli opraviť nejaký stôl. Je tu môžeme preparation place, je toto. Paleta je čo? Empty autopsy table. Neviem, či s týmito novými vecami môžeme niečo dosiahnuť. To by sme potrebovali tiež vyklírovať. Všetko to aj niečo stojí. No, toto tu sa nedá spraviť nič, tak poďme von. O, lepkovica. Inquisitor. Videl som inquisitora. Rýchlo, je tu blízko. Ide do vrchu bosoriek. Zabijú ma. Možno niečo horšie. Ukloni sa, ja sa o neho postaram. Možno, že nájdem niečo, čo by mi pomohlo sa dostať domov.
Takže Inquisitora tu máme, milí diváci, naša lepka sa ho trocha bojí. Šiel na tú horu, to bolo niekde tady, ale to... Tu ako s dovolením zoberiem tieto. Zoberiem si aj toto. To. Aj vytneme jeden strom. Vytni strom, zasad strom, či jak sa to hovorí. Čiže tu môžeme ešte aj toto odstrániť. Dobre, červené sa zídu. Tak. Že tých zelených budeme mať strašne veľa. A ostatok nebudeme mať nič. Môžeme zobrať. A môžeme si to dať sem. Zásobárne. No to tam dáme. Ut. OK. To nejaké vybrúšenie vecí. Môžeme si vybrúsiť kladívko. To je sekera, ja viem. Výborne. Poďme sa pozrieť za pánom Inquisitorom. Opýtame sa na nejaké dôležité veci pre nás. Energii máme trocha málo. Takže to by malo byť smerom sem. Áno. Cutscénička. Všetko je pripravené, monsignor. Výborne. Sú nejaké problémy? Nie, monsignor. Okrem toho, že tu tento zvláštny človek chodí okolo. Ó, tu je. Stoj. Ukľudnite sa, prosím vás. Ja tu bývam blízko... v cintoríne. On nás volá Guys. Možno, že to je nejaký kultista. Starám sa o cintorín. Som hrobník. Ja tu pracujem ako keeper na lokálnom cintoríne. Môžete sa spýtať dedinčanov o mne. Myslím, že si úplne nový tu. Myslím si, že hovoríš pravdu. Mám taký pocit. Pridáš sa ku mne na pálenie posoriek? Nepridám sa, sorry. Na to by som mal príliš slabý žalúdok, pripáčte. Pomeď, to nie je pozvánka. Ako si sa dostal na túto zvláštnu pozíciu? Doč. Iba sa to stalo, nie je to nič špeciálne. Nebudeme mu hovoriť pravdu, lebo nemôžeme mu veriť, chápeš? Určite niečo skrývaš. Ale ja na to prídem. Ten šupák hneď vie, že niečo skrývam. Tu som. Najväčší inkvizítor. Ránim. Vieru. A ľudstvo samotné. Máme ťažké časy v meste. Loď mŕtvych je preplnená. A je tu ďalšia, ktorá sa nachádza v prístave. A tvoj cintorín sa otvoril znova vo veľmi pochybnom čase. Mavý kult sa dvíha, cítim to. A hnev sa dostáva do mojej duše. Už sme podpálili viacej ako 30 čarodejníkov a odpadlíkov. A je to iba začiatok. Spálte čarodejnicu! Spálte ju! Spálte ju! Zažehnite oheň. Áno, monsignor. No do prčíc. Dlho žijem, inkvizítor. Takže pracuješ s veľa mŕtvými telami, hm? Je to moja práca. A žiješ tu nak blízko pri tejto... pri tomto vrchu. Blízko cintorína, je to pravda? Áno. Zaujímavé. Vieš? Potreboval by som nejakého priateľa tu v dedinke. A priateľ môj je priateľ... svatej inkvizície. Neverím dedinčanom. Nechodia do kostola.
a ešte dokonca odmietajú ti lahnúť do svojich hrobov po smrti, ale si tu nový. Možno, že si všimneš niečo zvláštne. Nebudeme jeho priateľ. Nie som, nechcem byť vašim priateľom. Á, vidím. Ale to je na tebe. Dúfam, že sa nestaneš mojim nepriateľom. Môžeš tu zatiaľ žiť. A vráť sa k svojim povinnostiam. Nie teraz. Ja som to odmietol, lebo ja ho považujem za takú zlú postavičku, ako keď som bral Stardevily, tak tam bola tiež taká zlá skupina a Inkvizícia nikdy neurobila nič dobré. Možno, že zapálili nejakých ľudí, ktorí to mali v hlave pomiatnuté trocha. Alebo príliš pekné ženy, ale aspoň to je môj názor na to, čo sa vtedy dialo v tých zlých časoch. Každý môže mať svoj vlastný názor, samozrejme. To je viac menej politický názor. Takže dúfam, že vás to nejako neovplyvní a nie ste fanúšik toho. Takže môžeme odstrániť flash. Tak, autopsia sa podarila. Musíme odstrániť aj toto. Kostičku. A možno aj kožu. Nemáme dosť energie, to znamená, že šupneme si jeden tento potion. Na čo nám budú dvaja. Potreboval sa nám aj kožu. Tu sme niečo pokašľali. No tak ešte odstránime aj toto. Myslím si, že to telo hodíme do rieky, kde nápadne. Nie každé telo si zaslúži byť na našom cintoríne. To je hodne nepríjemné, dúfam, že ma za to nikto nebude pohľavkovať, za to, že sa tu hádžem do rieky. Dobre, čo to tu ešte máme? Prečo som toto vyťažil? Kameň sa zíde. Krematórium, tu by sme niečo mohli postaviť. Mňa by hodne zaujímalo, že kde dostanem tieto fialové body. Blue points represent the spiritual knowledge of the immaterial world. You get your first at the study table. In the church basement. Aha. Ale do church basementu sa nemôžem dostať. Viac menej, či? Dvere sú zamknuté totižto. Takže tam dostanem asi nejako, že? Ty nejako. Môžeme tu tak spraviť nejaký fence? No, alebo toto. Nie. Asi na to ešte nemám technológie, aby som to dokázal robiť. Pozrime sa na to spoločne. Traktovanie tohto. Simply gravestones, potrebujeme 10. To je červený. Takže sme sa zoznámili v tomto videu, milí diváci, s pánom Inkvizítorom. Vidíme, či nám to bude nejako na škodu, alebo nie. Zase je tu nová postavička v tomto svete. Čo je toto? To sú dve drevá veľké. Zaujímavé, či toto drevo sa dá nejako narezať. Sa dá v tomto narezať, ale musíme to zistiť. Čiže môžeme si spraviť napríklad flitched. Craft? Okay, F. Fork. Za to červené body, ale dosť málo. Craft? Flitched. Fork. To nie je nejaký bug? Ja nie, to sa mi odtiaľ to vymazáva. Teraz nemôžeme dať ďalšie. Musíme to tam mať uložené. Chápem. No tak ako som si dal spraviť aj wood billet. Prečo nie? Pretože jeden budeme potrebovať. Viac menej nám dochádza energia zase. Môžeme si dať jednu hríbovinu. Jedna hríbovina, por favor. Alebo nie?
A my 8 bodíkov, ideme sem doniesť ešte to drevo a môžeme ísť spať. Lebo aj tak sa nejako zotmelo. Potrebujeme tie simple gravestony. Je to drevo, ale je? Mizlo. A tu je. Už ho mám. Ja by som rád ešte dneska... ...pravil tie simple gravestony. Máme nejaké hríbiky ďalšie? A hríbiky sú moje favorit jedlo. Kapa. Pre tých, čo nevedia, čo znamená kapa, to si robím srandu. Ale hríby mám aj tak rád, celkom. Čo by sme ešte spravili? Foodmaker môžeme spraviť, kebyže chceme. Ale je to slabota. Je to slabota, no. To sa nedá vyťažiť? Potrebujeme červené body totiž to. Možno pomohlo. Ešte jeden červený. Nejaké základné kamene sa zídu. Tak každým. Tak. Jak tu za nami lietal ten kameň? Tak je nejaká in... Toto je nejaká iná surovina. Či? Nemáme dosť energie. No tak si šupnem ja tu na tohto dostatočné množstvo. A energie bude zase dosť. Tak, ešte nejaké červené bodíky. A tu je nejaký iný kameň. Ideme sa na to, čo to je za kameň. Potrebujeme technológiu lepšiu, aby sme ho mohli ťažiť. OK, tu možno budú aj nejakí nepriatelia teoreticky. Čo je toto ale? No na to tiež potrebujeme technológiu, lebo to sú nejaké nové, kvalitné hríboviny. Ale môžeme sa sem vydať týmto smerom, že či tu niečo nenájdeme. Aha. Nie je cesta, ako by som to dokázal odstrániť. Dobre. My chceme tieto simple gravestony. Znamená, že... kremáciu ešte nemôžeme robiť. Dobre, ale postupne objavíme viacej a viacej z tohto výborného sveta. Tu sú nepriateľské vojenské síly, musíme ich zlikvidovať. Tak. Počkaj, počkaj, ja nemám energiu, aby som ich zlikvidoval, áno. Tak. Tá energia dochádza stále. Ty môžem dať. A nebudem míňať tamto na to, aby som ho zabil toho týpka. O, tu ich je viacej. Dobre, tak uvidíme. Málo energie, musíme sa ísť vyspať. Ale možno, že kebyže sa vys... dobre. To som nepovedal. Vykakáme, som myslel, samozrejme. No. Ej, takto tu nemôžeme vyrobiť ten lepší. Tu. Iron ore. Stuck people. Stav horse, to sme vyrobili. Increase yard space. Chopping spot. To sme možno potrebovali. Je, toto je irons? Toto je toto? Bola. Place for loop locks. Wood locks. OK, ideme spať. Nemáme na výber, pretože sme hodne unavení. Ja vlastne nechrápem. Takže ešte, to už. Prišla asi ďalšia vrtvola. Čo tu budú chodiť stále nejaké vrtvoly nové? Kto má na to čas? Kaš. Na 98% vrtvolka došla. Dobrý deň. To som pokašľal. Ideme zhodnať tomu typkovi pivo. Tomuto. Jak mu to zoženieme? Bože, polož sa tam. Dobre, autopsia. Chceme získať flash. Výborne. Kostička. Lepka. A koža.
Chudáka úplne na kost sme ho zlikvidovali. No ešte sme ho aj pokazili. Asi by sme nemali každé telo takto predávať do prčí, nechal som ho tam. Tak je to nejaký dôležitý človek a my ho proste nepochováme. Neviem ako to funguje, že koho musíme a nemusíme pochovať. On celkom dosť energie nás stojí. Čup ho do vody. To dá vyťažiť? Nedá. Ja by som čo najviac kameňa ťažil, bo to nám dáva červené bodíky. A červené bodíky potrebujem. Viac menej, čo najviac. Prečo si nevyťažiť veľa červených bodíkov? Tak. Nejakú ďalšiu technológiu si môžeme otvoriť potom. Samozrejme. A to by nám hodne pomohlo. To je nejaká čierna diera. Môže tam padnúť? Potrebuješ technológiu. Čo tam dá robiť pre Boha? To je tiež nejaký kameň, asi. Zásoby kameňa sa zvyšujú. Máme 24 kameňa, čo sa mi pokladám za celkom hodne veľké množstvo. A budeme musieť ísť do mesta, ale teraz je tma, tak predpokladám, že v meste nikto nebude ordinovať. Takže pôjdeme spať a cez deň pôjdeme do mesta sa popozerať, pretože... je to pre nás výhodné. Tak troška kameňa, všetkého možného, technológie nové nejaké. Soft spares by sme mohli dať. Importer. Oh. To je zelené iba. Tak to si... kamoško. Kurne, to sa mi páči. Minuli sme dosť zelených. Anatomia a alchémia sa hodne vylepšili teraz. No ale ja si myslím, že by sme mali ísť tak ruka v ruke so všetkým. To znamená, že potrebujeme vylepšiť aj stoneworking. Jednoznačne, to bude dôležité pre nás. A potom... tento transplanting... Master Gatherer nemôžeme. Teológia by sme potrebovali toto, ale toto vôbec nemáme. Ani na kremáciu dôležité veci. To už stojí tie nové technológie, ktoré nemáme. Ale stoneworking potrebujeme, čiže... Moment, prečo máme 11? To sa nejako zabugovalo. Lebo sme mali toľko. Aha, to bolo ešte troška bugnuté, no. Potrebujem získať 15 červeného. To je troška nereálne momentálne asi. Ó, prichádza Bishop. Terus, kamoško. No, teraz nie, môj synu. Okej, pohoda. Ale ideš tam, nie? By som mal ísť spať, aby som mohol ísť na druhý deň do mesta. Potrebujem zohnať tej lepke pivo. Neviem, prečo práve pivo. Tento musí nedá dostať. Kamienku. Už sa rozednieva. Neviem, že kde ukazuje, že aká časť dňa je, ale asi tu. Alebo čo? Á, doprčiť, toto musím potom zaniesť na základňu. Neviem, červené. Červené asi najviac ťaženín sa získavajú. Alebo tu si môžem vyrábať nejaké drevo. Môžem si niečo opraviť? To je hodne poškodné. A jasné, že mi dojde energia 0,00 mm pred tým, jak to potrebujem. A s týmto nemôžem nič urobiť. Dobre, dáme si toto. Kašľame na to. Možno, že to niekedy budeme potrebovať, ja to miniem, ale tak čo? Tak. Ďalší červený bodíček. Výborne, milí diváci, výborne. No a ideme sa pozrieť teraz za našim Bishopom. Myslím, že došiel sem. Môžeme sa niečo možno opýtať. Možno, že tam bude nejaká nová možnosť sa niečo opýtať. Po certifikáte opravil som graveyard. To sa nedá. Stačí, keď opravíš graves, hroby a mne by to netrvalo ani mesiac. Jasné. Okej. Opraviť.
Okej, okay, oprawujemy. Bo to wyzerało już o wiele lepsi. To wyzerało jeszcze źle. Tam doszło toto. Craft at Carpenter's Workbench. Carpenter's Workbench by sme potrebovali. Ó, trocha ma bolí krk. Musíme zistiť, kde sa dá postaviť Carpenter's Workbench. A budeme opravovať tieto. Dobre, táto hra ťa v podstate tak troška vedie za ručičku a niekedy ťa zase nevedie za ručičku. Ako sa to vezme? Carpenter's Workbench by sme mohli možno postaviť tu. Alebo si na to musíme pozrieť do technológií. Potrebujeme woodworking. Čiže potrebujeme stoneworking a potrebujeme takisto woodworking. Čiže na toto budeme potrebovať carpet... No, tak to ešte nemáme. To potrebujeme 20 červených bodíkov. To prčí, všetko tu stojí nejaké body. Poďme sa pozrieť do toho mesta. Teraz a rýchlo. Máme na to čas. Zobrať nejaké tunak hríbiky. Tone bodíky budeme mať milión, ale tak čo už. Toto potom môžeme papať, takže to je pre nás výhodnejšie zobrať. Neskôr možno z toho budeme môcť niečo kvalitné uvariť. Tak pokecáme ten strom. Pokecáme je dobré slovo. Tak. Tak. Lebo tunak toto chcem vyťažiť všetko. Kameň. Teraz nevedel, čo má robiť z týchto dvoch táskov. OK. Budeme musieť láhnuť potom. A musíme sa ponáhľať do dediny, ale toto drevo tam proste odnesiem. Musíme zohnať pívečko. On nám potom môže veľa vecí poradiť, ten týpek, keď dostaneme pivo. Tak. Tak nemôžeme stavať nič. Tam musíme asi ešte nejaké nové technológie vyskúmať, aby sme mohli potom pestovať nejaké proste dobré jedlo. Teraz mi nenoc mŕtvolu, kamoško. Teraz nie je na to vôbec čas. Hlavne nemám ani energiu na to, aby som sa o ňu postaral. Idem do mesta, sakríš. Kvetinku. Červenú, hlavne. Možno z toho môžem spraviť nejaký elixír pravdy. Dám to tomu onemu. Svetému inkvizítorovi vypiť. Je teraz, na to nemám vôbec čas. Dobre. Ty si čo zaš? Neodsúvaj ma. Poďme sa pozrieť naspäť sem. Ja počkaj, my sme sa tedy nezastavili za týmto týpkom, že sme odniesli tomu blacksmithárovi tú vecičku. Oh, som rád, že dokážeš použiť meč. Vôbec si nepamätám, jak som tohto nahovoril. Creswold mi povedal, ako si mu pomohol. Á, tu je to pivo. Pivo samozrejme na dom. Aj, dostal som pivo. Pýtame sa na ten Burio certifikát. OK, takže stále nemá nejaké peniaze na to, aby ten... O, pivo. OK. Už ja som nemal tam nejaké... miesto, takže pivo máme pre našu lebku. Môžeme zájsť rovno. Viac menej, môžeme zájsť za to mŕtvolou. A dáme tej lebke to pivo. Ahoj, oslíček. Asi sa s nami nechce porozprávať. Teraz nie. Je taká sranda toto, hrať túto hru. Dobre. To zase stmieva, ale máme pivo, takže nejako postupujeme. Aj tu nak sme boli hore, pretože tu sa normálne pomalšie chodí na tom jednom mieste. Videli ste to, jak som spomalil? To nie je za to, že by som držal Čo teraz tak divne chodím? No, tu nak to troška seklo. 90% na mŕtvola. Nice. Terus, mám pre teba pivo. Kde je moje pivo? Tu máš pivo.
Usponený. A, aké sklamanie! Myslel som nejaké silnejšie pivo. Ale zdá sa, že si pohode človek, tu máš nejaké rady. Prestaň tu pobehovať. Ako keby si bol z iného sveta. Teraz si hovoril nejakému opitému človekovi v taverne a... A potom zajtra bude tvoja tvár na celom... Po celom meste. Takže keď si to chceš pokračovať, proste prestaň. Možno máš pravdu, mal by som byť viacej opatrný. Takže čo je tvoja otázka? Mám zo pár otázok. Ako sa dostanem domov? To je jednoduché. Myslím si, že môžeš použiť portál na hore Bosoriek. Takže tam sa musím dostať, alebo čo? Najprv... Čo? Myslím, že vôbec tu nemám mozog. Neviem, nemám o tom informácie, ako... Ako sa to vo mne berie. Povedal som ti všetko, čo si pamätám. Možno, že zo pár knižiek z knižnice by ti mohli pomôcť. Kostol má knižnicu v podzemí. A takisto možno astrolog by mohol niečo vedieť. Je to veľmi šikovný človek a volá kedy kladol knihy z library, keď bol dieťa. Ako sa dostanem do library? No, tak je to v tom podzemí. Aj táto je prepojená asi. Pitevňa. Dobre, tu mi rozprával niečo o tom, že keď lovil ryby. Neznášam príbehy o rybách a... Vieš, kam musím ísť? Je super mať nohy. Nezabudni mi priniesť trocha vína. Dobre. Astrologa sa neviem zatiaľ pýtať, pretože tu mám mŕtvolu. Autopsia pripravená. Bože, ja tam tú mŕtvolu aj neviem položiť. Bože, toto je veľa častí. No moment, ale ja teraz nemám to kde dať. Viac menej. Môžeme to niekde uschovať? Ja by som sa zastavil asi doma. A potom môžeme dať sem. Čiže lepka. Koža. Flash. Toto. A... Sem si dáme kvetinky a toto. Ostatné je OK, ovej, asi. Dobre, ostatné je OK, ovej, asi. Tak. Čiže ideme robiť teraz operácie, kde môžeme získať viacej častí. Môžeme získať krv, extraktovať. Sú iba zelené bodíky do prčíc. Získali sme tu krv? Asi hej! Musíme to nejako mixéri pomixovať, ale nemáme energiu. Musíme si dať tieto... Berries. Čiže toto sme pokašľali už, ako pozerám. Vyskúšame ešte flash dostať. Tak, potom chceme aj srdce. A chceme aj... Žalúdok, či čo to je? Tuk. Chceme aj tuk. Božu, máme nejakú mozog. Si zoberieme asi. Nemáme energiu totiž na to. No prčí, zajdeme spať. A to, tá mŕtvola tu medzi tým bude akože hniť trocha. Máme niečo, čo by sme mohli spápať? Krv asi nemôžeme, nie sme upír. Ani srdce. Jedol som tvoje srdce, ty papluha. No do prčíc, tak ideme na chvíľku sa vyspať asi.
alebo tu zoberieme tento hríbik, bude sa dať. Máme energiu na to, aby sme zobrali hríbik. To je veľmi energeticky úsporné. Tak budeme spať asi... To mi stačilo. Cítim sa taký vyspaný. Na to, že si spal 20 sekúnd, tak si v pohode. Ha! Dobre. Ako som spomenul, toto bude taký troška dlhší dielik, aby sme sa dostali do toho príbehu, aby sme nemali príliš veľa dielov na YouTube, to je zbytočné. Tak, získali sme mozog a... No by som chcel ešte tento intenzíny. Dúfam, že mi bude stačiť energia. Bude výborne. Celé to telo sme troška pokafrali, takže ho vyhodíme do rieky, ako obvykle. Musíme poopravovať náš krásny cintorinofúzer. No a ideme to zahodiť. Neviem, čo to znamená. To je asi čas dňa, alebo čo. Zvedavý, kde tá rieka vedie, než že tam potom budem hrbatiel a dojdu mi povedať: spravili ste mor, pane Hýsi. Proste házať telá do rieky asi nie je moc dobrý nápad. No neviem, na čo sme opravovali, keď to nemá reálne využitie. Myslím si, že tam sa dá hodiť telo a na druhej strane to vypadne. Môžeme vybrať vodu, to môžeme robiť toto, hento, tamto. Ideme spať. Ha! Ideme proste spať. Našťastie sa nám to sejvuje, keď spíme. Moment, teraz sa to nesejvlo. Nenapísalo saving in progress. To sa mi nepáči. Vidím sa taký vyspaný, no tentokrát ti to aj verím. Dobre, poďme sa popozerať, aby sme získali nejaké červené bodíky. Kde sa to tu dá získať? Že tu nak reálne dosť červených bodíkov sedí. Pretože toto všetko vyťažíme na červené bodíky. V príbehu sme sa dostatočne posunuli, viac menej. Takže si to tu začerveníme troška. Tak. Tých červených bodíkov potrebujeme naozaj veľa. A kameň sa nestratí, pravdepodobne ho využijeme na niečo zaujímavé. Myslím, že ich potrebujeme 30, takže... Prečo ich nezískať čo najviacej, keď máme tu možnosť? Tak. Ešte si otupíme tú... našu krásnu halušku, ale to čo už narobíš? To mi strašne páči, jak to za tebou vždycky lieta. To je celkom vtipná vec. Teraz tu máme trošku farming simulátor, ale verte tomu, že sa to vyplatí nakoniec. Pretože budeme mať toľko kameňov, že budeme môcť normálne v nich spať. Tak. Úrne, tu sú ďalšie kamene. Máme tu aj svetojanské mušky pripravené. Je to celkom rýchlo, to získavanie tých červených bodíkov týmto spôsobom. Takže nemôžeme tie posledné bodíky získavať. Musíme sa čím skôr dostať do basementu. Tak, výborná. Potom sa zobudíme a budeme mať strašne veľa kameňa a strašne málo dreva. No to mi je jasné. Že koľko máme toho kameňa? Aha, už to, ono sa to začína normálne stakovať. Po 30-tkách, pretože máme také obrovské množstva. Takže ho nejako aj využijeme. 32 bodov červených. No tak to by som to tu, ako dovolíte, doťažil všetko. V akom stave je naša... No v našom stave je veľmi zlom stave. Ideme si ho dať opraviť. Dobre. Pozrieme sa na technológie, pretože táto hra je o technológiách. A my potrebujeme stoneworking. Jednoznačne. Takže to si otvoríme. Môžeme vyrábať stone repair kit. Kvalitný tento. Stone cutter a stone cutter 2 to dokáže spraviť. A... woodworking tiež. Čo? 20 červených, jeden nám chýba. Výborne, to je vtipné. Tak. To sa nám to zle ukazuje teraz. Máme v podstate nulu. Nepotrebujem žiadne povolenie, aby som si robil takéto výsadby a vykácania všetkého možného.
No, asi som na to fundovaný človek, čo si môže robiť, čo chce. Teraz neviem, či sa to tu dá položiť, keď to tu mám plné. Á, dá. Výborne. Poďme sa pozrieť, či nemôžeme niečo nové postaviť. Timber Sockpick, toto máme. Trunk, nepotrebujeme. Chopping spot? Chopping spot by sme možno potrebovali, ale neviem, čo by nám to dalo. Carpenter's workbench máme, kamoško. To sme doteraz ale nemali a máme tu aj stone cutter. A Carpenter's workbench potrebuje sample iron parts. A to sa dá spraviť na wooden anvil, alebo... Zdrženiem wooden anvil, to vôbec nemám. Technológie pozrieme. Wooden anvil. No ako... Cirkulárka, stone cutter 2. Žiadny wooden anvil nevidím, sorry. Ja nebolo drahé. Chcem mať vlastne jablkový strom. Mighting, nemáme nič. OK, čiže vieme si upiecť jablčka, viac menej. Tunak si vieme ďalšie veci popiecť. No ideme spať. Teraz hneď. A tu si uložím asi trocha kameňa. Na čo mi bude toľko kameňa? No. Ja si chcem 30 nechať pri sebe, hej. 29, pretože neviem to zobrať. No, úha. A tunak mám tieto veci, materiály viac menej a tunak budem mať také pak šamentáre. Tieto. Dobre, ideme spinkať. Zajdeme sa potom asi pozrieť do mesta, či nezistíme nejaké nové informácie. A najprv sa úplne krásne do sítosti vyspíme. Pretože spánok je čo? Spánok je super. Prospieva nášmu telu, rýchlejšie nám rastie hipsterská brada o 17 cm za milimeter kubický. A cítim sa taký oddychnutý, takže ideme von. Môžeme si viac menej konečne tunak opraviť našu krásnu... Čo to sakra? Pikaxičku, dobre. Poďme sa pozrieť do mesta, či nezistíme nejaké nové informácie. Bože, tu musí chodiť okolo. Niekedy by, čo by som niekedy za to dal, keby sa dalo transportnúť sem? Ha! Dobre, nejako sa dostávame do tej hry. Získavame nové technológie. Technologický strom sa nám stále otvára a viacej otvára. To nemôžeme nič nové. To tiež nemôžeme. To nemáme vôbec nič. Toto by sme mohli, zadarmo skoro. To nebudeme môcť, ale... Máme potreba najviacej z tých vecí. Tieto veci všetky nemôžeme. Musíme zohnať víno. Lebo tá smrťka, keď jej dáme víno, nám ešte viacej pomôže. Ale poďme sa pozrieť do dediny. Či nezískame nejaké nové informácie od nejakého človeka. Alebo možno, že získame víno. My sme vedeli to troška pokácať, možno. Dobre, čiže... My sme išli pozrieť sem do tohto domčeku. Čo tu je zač? Aha! Vítaj, villager, vítaj, hik. Keby si mal niečo, hik, aj môžem ti pomôcť veľmi dobré veci. Veľmi sa ospravedlňujem, ale nekupujem nič z tvojich blbých vecí, keď nemáš niečo dôležité. Pochybujem, že by si niečo také dôležité našiel pre mňa. Som tu nový a pracujem ako hrobník.
Ale som z iného sveta a potrebujem sa dostať späť. Á, ja ti rozumiem veľmi dobre, tento svet nie je ani môj. Ó, ďakujem Bohu. Grandeur? To neviem čo je, môj svet je tento. Ale mám, nie som dostatočne šťastný, že by som sa narodil ako tlachtic alebo niečo, takže moja práca je tu. Chceme obchodovať s ním. On asi nič do mňa nekúpi však. Inženia, poďme sem. Opýtať sa o garden. To je záhradka. Našiel som v podstate takú, dá sa povedať, že je opustenú záhradku. Môžeš mi o nej niečo povedať? Ó, to je garden. Pracovali na nej nejakí obchodníci. Ja aj teda bola zabratá obchodníkmi, aby zahrnula nejaké dlžoby. Môžem ti dať zvolenie to na používanie tej garden. Kto iný by dovolil, aby sa niečo pestovalo blízko cintorína? Okay. Pokračovať? To znie dobre. Ale musíš sa porozprávať s obchodníkom, je to jeho pozemok. Je tento. Nemôžem ti dať Nemôžem ti dať proste zvolenie, aby si tam robil. Ale keď sa s ním porozprávaš a vybavíš to, tak to bude OK. Jasné, porozprávam sa s ním. No, má nejakú túto na juhu od taverny. Okay, čiže šťastie dneska. Počkaj, on by tu mal byť teraz. On prichádza v toto, povedal. Nemám dobrú náladu, zmizni. Počkaj. Bože, to je drahé, tie veci, recepty sú drahé. To je on? To je on, tento? Není. Meč. Jaká mačka sedí, chudátko. No a pán mních tu je. A nemôžeme sa s ním ani porozprávať. Možno sa to teraz resetne, pôjdeme znova dnu. Nevidím ho tu. Čiže toto vyzerá ako obchodník. Teraz nemám dobrú náladu. Á, už mi dá prachy, ale. Dobre, máme nejaké peniažky. Počkaj, ja to nepotrebujem, ten Burial certifikát. Asi ne. Ale meso by som mal zohnať stamp. Je to zloženie, neviem zatiaľ. Ideme za týmto sa porozhliadnúť, možno nám niečo nové povie. Vieš, kde by som zohnal železo? No, zohnal by si to tam na tom Swampsoile, je tam veľká bažina na západe, cez rieku. OK. Predtým som tam zbieral železo, ale predtým ako sa most zbortil. OK.
obchodovať. Že to je drahé. To je hodne drahé, no. Tu ešte možno ťažiť nejaké drevo. Dobrý deň, iba prechádzam. To je ďalšia vec, ktorá je zamknutá. Bože, tu je všetko pozamkýňané. Jediná je bezpečná, no tak to dúfam. Tu môžem ukradnúť nejaké jedlo možno. Asi ne, škoda. O, jablčka. Nedostanem asi. A tu je hodne veľa jablčok. Moment, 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 moment. Dva bodíky mám len. Okej. Okay. Á, to nechceme. Nebudem nosiť drevo z jednej strany mesta na druhú. Nemôžem. Á, tu som na nejakej vrchovej systémato... Á, dobrý deň. Obchodovať. Keramické misky. Kurne. Takže nejaký keramikov žrúter tam je. Dobre. Tak nikto asi nie je, alebo nie je vonku. Usorka tu straší. Sme si mohli si tu zbrať tieto perísky. Dobre. Treba je zo pár bodíkov už len. Takže... Som ešte naťažil. Tak, 3 bodíky. Lebo chcel by som... Keď aspoň základnej keď sa bavíme o základných technológiách, chcel by som... Toto. To môžeme. Miesto na podpalovanie týchto máme. Dobre. No v tomto dieli sme sa toho hodne veľa naučili nového. A hodne veľa sme postupili ďalej. Myslím si, že takýto nejaký aj dlhší diel. Troška menej dynamický ako tie ostatné, lebo však musíte uznať, že to nie je až taká dynamika, keď to je taký dlhý dielik. Myslím si, že aj to je celkom ako v pohodičkárni, že sa to dá prežiť. Aj keď u mňa vlastne nemám reklamy, čiže to je vlastne úplne jedno, hej. Môžeš si pustiť hneď ďalší diel? Teda. Samozrejme, pokiaľ je vydaný a nepozeráš to hneď ten deň, keď sa vydal, nie si taký fajn šmekrovač, že ešte to pozeráš 480p, či koľko je najmenej P, ani neviem. Možno je 480p. Ale ja väčšinou vydávam videá tak, že už sú spracované, lebo dopredu ich tam šúpem na ten YouTube. Takže málo kedy sa stane, že vydám video a ešte má tú horšiu kvalitu. To u mňa tak často nezažijete, ale... Tu je nejaké mravenisko. Tak. Ja si tu s dovolením vyťažím trocha kvalitného kameňa. Tak, výborne. Čo je toto? Ako keby niečo vidím, ako neviem čo to je. Asi nič. Je toho kameňa celkom dosť, tak prečo si nevyťažiť všetken? Tak. Dajú loviť ryby asi. Petnásť bodíkov. Robil som nejaké železo asi. Čo je toto?
To je kameň? Vlastne neviem teraz, kde som. Mi zasi dole. Dráko kameň. Bože chudák, jak sa napracuje. Dobre. A tie technológie sme chceli... Brane. Aha. My už môžeme v podstate robiť tieto žebíky a základné železné časti. Technológiu na to máme. Dobre, kde to môžeme spraviť? Pretože tým pádom by sme mohli vylepšovať to naše... Naše pohrebisko, ten náš cintoríník by sme mohli dosť vylepšiť. Dobre, dobre, to sa mi páči. Budeme potrebať ale železo. Tam položím. Okay. No. Ja predpokladám, že tu sa to musí dať urobiť ten anvil. Je to tu. Musím spraviť len iron ore stock people. Predpokladám, nemáme. Pokladám, že ho potrebujeme teda. Dosť nevýhodné sú tie pozície, lebo v podstate tu si nejaké plotiky necháme voľné, ktoré nebudeme môcť použiť. Aj tam. Môžeme to nejako otáčať? Ne. Urnejska sa dá spraviť dokonca. Carpenter's workbench. Increase yard speed. Dobre, dobre. Stone cutter. Urnejska. Dosť dôležité veci. Že toto jednoznačne potrebujeme. Iron ore stock people. Ale... Najskôr zaujíma, že... Tu by sme chceli to farmárčenie vylepšiť. To už máme. Základné veci. Môžeme potom vyrábať asi. Kremácia, toto nič. Dobre. Ja musím zistiť, že sa dá spraviť ten anvil. Ale poďme sa pozrieť takisto sem na východ. Ja neviem, či to nie je na západ, to je jedno. Skôr to na západ asi. Áno, je to na západ. Nemôžeme opraviť ten mostík. Nenám chyba zo pár žebíkov a zo pár dreva. Teoreticky sa to dá opraviť. Lebo to by nám mohlo otvoriť nové cesty za získaním nových vecí. Mňa by dosť zaujímalo, kde ten anvil môže... Tu. Nie, tu sú iba veci, ktoré sa týkajú pitevne. Je tu na to určite nie je. Ale však ten anvil tu máme v technológiách. Wooden anvil. Vôbec nie je napísané, že kde to môžeme používať. Sme mali ale otvorené však. Podľa mňa nás to stalo 7 bodov a je to zabugované. Asi nie. Nepáčilo. To teraz nebude ako otvorené. No ja to tu stále nevidím. Dobre, spravíme si toto. Že proste to asi budeme potrebovať aj tak. Dáme sem napríklad. Je hotové. Á, tu je wooden anvil. Anvil, potrebujeme simple iron parts. Čiže to nemyslíš vážne, na to, aby sme to mohli mať, tak musíme mať wooden anvil. To je začarovaný kruh, kamoško.
Ale našťastie ja som fiškus. Neviem, či nejdem spať. A kúpim toho tento týpka. Že v pohode. Vyspíme sa do zaista. A pôjdeme to kúpiť od neho, aby sme mohli potom tam niečo robiť ďalšie. Saving progress, cítim sa taký odpočatý. Sekundičku, milí diváci, vydržte, potrebujem vedieť, koľko je hodín akože reálnych. Dobre, už som to zistil. Dobre. Čo sme teraz mohli urobiť? No, bohužiaľ sa zotmelo, takže... Ja si tu idem s dovolením ťažiť železo. Teda kameň, to nie je železo. Asi pôjdem znova spať, potrebujem niekde deň. Môžem ísť kúpiť tie simple iron parts od toho... ...kováča, viac menej. Červené bodíky sa vždycky zídu. Aspoň toto tu troška... ...polučtíme. To je kameň? Či čo je toto? Nedá ťažiť dobre. Že toto je železo. Ideme. Wow, môžeme to ťažiť. Nice. OK, vyťažíme to. To je železo. Výborne, našli sme železníka. Tak to si naťažíme čo najviac. Tak, červené bodíky. To sme nedostali ani kúsok železa z toho. Či čo to bolo? Tak, viacej železa. To je niečo spálený dom. Niekto chcel to územie, tak to tu celé podpálil. Výborne, viacej červených bodníkov sa mi páči, keď máme. Zatiaľ musím uznať, že to je podobno zábavné ako Stardew Valley. Zatiaľ ma to trocha viacej baví, ale... Pozrieme, keď to bude taký grind, tak potom už to nebude ono. Že viac menej teraz ešte sme na tom pohodičkárni, ale potom budeme musieť všetko grindiť. Nejaké ďalšie veci. Ó, slajmovia, nie, prosím, nechajte ma. Je to druhé drevo, tam asi nechám, lebo sa mi nechce s ním kafrať. Pretože chcem čím skôr nové technológie. Dúfam, že mi nikdy nebude chýbať drevo. Tam dáť ale. Á, môžem. Dobre. Čo môžeme robiť s týmto? Počkaj, dúfam, že budem môcť toto používať ako. Simple iron parts, potrebujem dvojo. Tak ideme kúpiť, no. Peňažky nejaký máme, lebo sme predali ten burial certifikát. Musíme si tu zobrať aj nejaké papaníčko. Tak. Môžeme nejakú novú technológiu, ktorú ešte nemáme. Základné túly. Sme mohli teoreticky... Toto nemôžeme. Môžeme sklo. Toto nemôžeme už, ani tamto. Advanced Forging. Dobre, to by sme tiež chceli, ale to stojí až 40. 40 je trocha dosť. Viac menej nemôžeme nikam postupovať, iba tam. Čiže 40 by sme potrebovali získať červených. Ideme kúpiť tie simple iron parts. Možno to pomôže na niečo dobré. Takže sa tam s vašim dovolením, milí diváci, prejdeme. Myslím si, že budeme striedať takéto dlhšie diely. Tohto Graveyard Keepera s takými kratšími dielami. Ó, teraz mi nenostelo. Ale ja sa tam stihnem vrátiť, takže v pohode. Dúfam, že bude kováč doma.
Potrebujeme dvojo simple iron partov. Kde pracuješ? Wait. Ojo. Wow, to je hodne drahé, ale... Nezostanú prachy potom. No, čo už keď chceš napredovať v technológiách, musí ťa to niečo stáť. Ten jeden burial certifikát sme zaplatili a dali do koša, viac menej. Nevadí, nevadí, keď tam budeme môcť nejako spracovávať železo, tak to bude OK. Každý technologický zlom niečo stojí, samozrejme. Tak. Dnes si nám aj mŕtvolu, jak sme na tom s inventárom, celkom plný, budeme musieť zájsť domov, tam niečo nechať. Asi. Alebo si môžeme vlastne zapapkať toto všetko. A nám to pomohlo. A normálne predbejne moslíka. OK. Normálne som ho predbehol. Čo je toto? Nice, takže... Garden. Pre zatiaľ nemôžeme nič v garden, čo nechápem prečo, asi nemáme nejaký recept. V každom prípade tunak chceme spraviť... Wooden anvil. Základnú. Dať sem asi. Ako sa to musí dať rotovať? Ale nedá sa. Craft? Ideme potrebovať ešte furnajsku. To, paračíc. To si robíš srandu. Simple iron parts budeme potrebovať ešte 4. No tak to je trocha veľa na môj kus. A bez toho nebudeme vedieť vypáliť železo. Tak to je ako sme nahraní celkom. Dobre. Sme hodne nahraní. Mali by sme zohnať tento. Aby sme mohli predávať masko. Okay. Máme garden certifikát. Sorry, nemám ešte pre teba víno. Dobre, čiže odstránime toto. Mali by sme z tej krvi robiť nejakú malinovku. Samozrejme, srandujem. Tak, autopsia pokračuje, dáme si mozog. Lepka. Tuk. Srdce. Nemáme kde dávať asi, čo? To je super. Neviem, či nám budú stačiť prachy, aby sme hento tam kúpili. Neviem, čo budem robiť, keď nám nebudú stačiť prachy. Asi budem musieť niečo predať. Neviem síce, čo presne. Alebo zohnať si tú pečať, nech môžeme predávať meso z mŕtvol na to, aby sa papalo. Čo teda akože je hodne zvláštne. Výborne. Dobre, veď aké hríbiky. Stavíš, či nám to dáva viacej energie, ako... ako potrebujeme. Tak, autopsia pokračuje. Energie je troška málo, no. A ešte jej z kožu odstránime z mŕtvoly. Tak, trošku sme to tu pokašľali, takže... môžeme odniesť do rieky zase.
Som nemal opravovať ten cintorín, najprv som si mal nechať tie veci. Neviem, kde som použil ten machine parts. Teda machine parts to určite nie sú. Ale chápeme sa, chápeme však. Myslím, že sa chápeme. Ideme sa vyspať. Pánok je totiž to dôležitý. Dúfam, že sa to aj save-ne. Á, výborne. Takže v tomto prípade by som sa, milí diváci, s vami rád rozlúčil. Save-la sa nám hra, čo je super. A... Dúfam, že sa vám ďalší diel z Graveyard Keepera páčil, dajte mi vedieť do komentárov, či chcete takéto dlhšie diely alebo také kratšie. Ja by som to rád nejako striedal, robil kratšie aj dlhšie, pretože v tomto dieli sme toho teda veľa spolu prekonali, našli a urobili. Čo som veľmi rád, že ste mi takýmto spôsobom pomohli. Budeme musieť kúpiť tam tú vecičku, čo kúpime v ďalšom dieli. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, majte hlavne pekný deň, milí diváci.